Ďakujem pekne. Milé študentky, milí študenti, vážení prítomní. Prihováram sa vám trošku netradične na netradičnom mieste s veľkými rozostupmi, s rúškami na tvári, ale všetci vieme, prečo to tak je. Štandardne by som bola asi medzi vami v triede, potila by som sa s vami, podala by som si s vami ruku, ale žiaľ, doba nám to dnes nedovoluje. Tá doba, ktorú teraz žijeme posledné mesiace, je výnimočná a umožnila nám mnohé si uvedomiť. Uvedomiť si napríklad aj to, ako veľmi dôležité sú zdravotnícke profesie. Ako veľmi dôležitá je aj profesia, ktorú ste si vy vybrali. Tá profesia samozrejme nie je jednoduchá. Budete musieť robiť závažné rozhodnutia v rýchlom čase, ktoré majú obrovský dopad na životy a zdravie ľudí. Ale chcem vám povedať, že moju úctu a rešpekt za výber vašej profesie máte už teraz. Pevne dúfam a verím, že mesiace, ktoré nás čakajú, budú iné, budú lepšie, budú štandardnejšie, ale to, aké budú, máme v rukách práve my všetci. Prosím vás, pristupujme k tomu zodpovedne, dôsledne, myslíme na tých, ktorí sú starší a slabší, ktorých táto choroba môže zraniť ďaleko viac ako nás ostatných. Skončím ale optimisticky. Stredná škola sa deje v tom období života, ktoré je jedno z najkrajších. Tak verím, že mesiace, ktoré vás čakajú, budú okrem vyučovania a praxe znamenať aj množstvo pekných priateľstiev a dobrých osobných stretnutí. Všetko dobré v tomto školskom roku. Ďakujem veľmi pekne. Je mi cťou stať tu pred vami a byť súčasťou otvorenia školského roka. 8. marca ste všetci počuli, že župan Droba zatvára školy. Vaša bola jedna z tých, ktoré sme zatvárali. V tom čase to bolo podľa mňa správne rozhodnutie, stojím si za ním, aj keď viacerí protestovali, že to je predčasné a robíme paniku a podobne. Rovnako ale dnes z tohto miesta chcem povedať, že ako župan urobil všetko preto, aby sme školy opäť zatvárať nemuseli a vy ste súčasťou tohto môjho prísľubu. Všetkým veľa úsmevu a tak ako povedala pani prezidentka, moji najlepší kamaráti dodnes sú tí, ktorí boli so mnou na strednej škole. To je partia, ktorá sa vytvorí, ktorá sa už nikdy nerozbije. Nikde inde si v živote takých dobrých kamarátov nenájdete. Takže bojujte za to. Majte sa.